krásny večer vám prajem. Prajem vám krásne veľkonočné sviatky, aby ste boli zdraví, aby ste dámy boli vyšibané. Dámy v Čechách teda, neviem, ako sa so to u vás, že či je ten sviatok pomláska, alebo či je pomláska ten prúd, ktorým, ktorým vás tí páni, alebo tí chlapí vyšibú. Prajem vám, aby ste aby, aby to malo ten efekt, ktorý to má mať. Takže aby sme boli zdravé, krásne, voňavé, e, boli plné, plné v hojnosti. No a ďakujem vám, že ste tu so mnou, že so mnou pletiete, že, že prispievate alebo že mi píšete e-maily. E, je, to, je to pre mňa veľmi veľká spätná väzba, aby som vedela, čo robiť, ako robiť a či je to všetko v poriadku. Neviem, čo by som viac dodala. Ešte raz vám prajem krásne sviatky, aby zajtra na tej šibačke bolo všetko v poriadku, aby ste mali fajnové kolačiky, fajnové mesko, Všetky, všetci by boli spokojní a ja vám prajem krásne dni a dopletenia. Ďakujem, že ste tu so mnou.